Vítam vás z môjho prvého videa na kanáli Duo Brawl Stars. Pýtate sa prečo Duo Brawl Stars, lebo budeme to dvaja kamaráti hrať, ja a kamarát. A dneska by som vám chcel všetky moje účty ukázať. To je môj prvý účet, najlepší, takže vám ho ukážem. Tam Nitu, aj Gummy Bear, aj ten Panda, Colta, 3 skiny, Bula, nič, žiadny skin, Brock, tento skin iba, toto 2 skiny mám, potom mám Barleyho, toto skiny, mám tu Poka, Omaga Poco, ale nemám žiadny skin, ten som sa nechtiac, som prišiel a som tak nechtiac klikol a tak som ho musel kúpiť. A potom mám tu Jessie, tento skin, Dynamajka 2 skiny, Tika iba tento skin, Bita mám tento skin, Rika žiadny, Darylko každý má, Penny žiadny, Karol tento, Hog Rider Karol, Jack iba tento skin, Gas, aspoň sa mi zdá, hej. Gas nič, Ems, tento skin, Stu žiadny skin, Bibi 4 skiny, B 1 skin, Edgar tiež 1 skin, Grom nič, Colette mám tento skin, ale mám Hypercharge, Colette strašne OP s Hyperchargekou, Bill nič, Lola skin mám na ňu, Lavrie to tiež nemám skin, Berry to má každý, Tara 2 skiny, tu máme Jean, nič, žiadny skin, Sprouta 2 skiny, Baza žiadny skin, Io žiadny skin, Janet žiadny skin, no ten Grey mám 2 skiny, Willow žiadny skin, Dog tento skin, Chaka tento, Charlie tieto 2, Miko žiadne, Melody žiaden, Lily žiadny, ale idem kupovať si tento. Nechcem si našetriť do 3000, nechcem kupovať za gemy. Spike tento skin, on je už strašne starý skin. Leon tento skin, Cindy žiadny a Surge toho, najlepší skin. Lebo tento nič, hej. Tento, akože ten je tiež pekný, som si chcel kúpiť, ale mne sa páči ten krabolka, ešte nič. Tento nepáči sa mi a tento je taký, akože je pekný, ale tento je najkrajší, by som povedal. No, toto je môj prvý účet. Idem teraz na Ember. Toto je môj klub, ale cez tento účet môžete sa ku mne pripojiť, keď budete chcieť. Takže ideme na môj druhý účet, stredne dobrý. Až on je tiež taký slabý, Shelly, ten skin, Colt žiadny, Barley tento, bol žiadny, Brock tento, ale Primo 22 a tento skin, Poco, Rosa, Maga Poco, Jessie nič, Dynamite tiež nič, Bid nič, Rico nič, toto tiež nič, Penny tiež nič, Berry to má každý a Mortis ten ešte tam skin, tento je pekný. Nebudem ukazovať ten tretí, lebo on je úplne slabý. Pozrite, vidíte, má iba ten Viktor, tam mám iba 2676 trofejí, takže pretože vám budem ukazovať
No a vidíme sa v ďalšom videjku. Čus.